že ti uško? Ja som sa povedala, ale som mu nedávala papať. No. Aby pre istotu hento, tak som teraz došla. On už nevládze. Na ňu kúka. Čo to, Alexa? A ona tie skoky sú. A už aj Alexa začína skakať. No, pozerám. Na psom je strašne háklivý, alergický, on sa nemá rád so psami. Iba Fenky môže. Ježiš, dala ťa do laty. S tými labkami. Ale to si aj, lebo on má 50 kg, ona 30. 37. No. Áno? Ale ona hneď po tej hlave. Alexi, aha, čo ti dám? Poď sem. No Babynka. jasné. Baby. Baby! O, teraz by... To oni nie, teraz sa asi budú Alexek hajkať nie je spolu. silno, jasné? Ježiš. Tak je treba. Blázni, nie je silno. Ježiš. Poďte, radšej sa naháňajte, poď. Ale nedostanem od teba. Nedostanem od teba? Kúkaj, ona ho ovládla. A to sa čuduje, že ho ešte ovládla, keď on už je o mnoho väčší od nej. Alexek iba tak slabo, jasné? No jasné, že aj ona tak len slabo. Už nevládzu. Salta. No.